teraz ide veľmi vážna téma, keďže začína elektronická mena v Európe a my by sme sa chceli k tomu problému trošku vyjadriť, trošku vám, aby sme nebehali ako mravce zľava doprava, keď sa teraz niečo udeje, trošku vám uľahčiť tú predstavu o tak vážnom probléme, ako je váš stav peňaženky, dobre? A vaša mohúcnosť platiť si navzájom. Takže dohovorte prosím posledné slova tejto prestávky. Samozrejme nikto nemá posledné slovo. To ešte len začíname všetko. Ja odovzdávam slovíčko Janke, len mám takú technickú inštrukciu. Kočky vonku majú aj kofolu, keď ste smední a naozaj potrebujete sladké, že niekomu klesol cukor a podobne. A majú aj sódu, pokiaľ potrebujete bublinkové na žalúdok. Za tie peniažky, čo ste utržili, dá sa to tam kúpiť, načapovať priamo. Oni priniesli aj čapovací stroj. S tým, že už čo sa týka jedla, teraz veľa neporobíme, ale kľudne, kto ste hladní, výjdite si von, majú tam pre vás pripravené jedlo, normálny obed, normálnu porciu. Takže kľudne si vyberte z ponuky palacinky, langoše, kapustnica a cigánska a nejaké klobásky. Kto ste ako orientovaní, či papáte meso, nepapáte meso, my to tu nerozdeľujeme, každý potrebuje energiu z iného. Takže poprosím vás potom cez prestávku, alebo keď si odbehnete, skočte tam za kočkami, tam si sednite do stánku a kľudne v pokoji sa najeste hlavného jedla. Aby ste my tu neospadli pri toľkých informáciách. A voda samozrejme bola doplnená, takže poprosím, pite veľa. Pitný režim je dôležitý. A ešte taká inštrukcia posledná, ktorú mám na srdci. Mnohí z vás prišli z východu, z diaľky, cestovali ste od 2:00, od 4:00 od rána. Ja vám fakt skláňam, ja vám fakt ďakujem, lebo to je pre mňa nepochopiteľné proste. Ďakujem. Áno, ďakujeme si, že sme sa tak pekne stretli. Taká krásna česká pesnička od Jiřího Suchého a Jitky, jeho ženy. Pomôžte mi. Molavcovej. Miláčku, když už jsme se tak hezky sešli. Miláčku, co kdybychom si spolu něco začali. No, dobre, takže tak sme sa sešli, tak sme sa krásne stretli. A áno, niekto ráno stával o 4:00 a iný ráno o 2:00 išiel spať, lebo to tu všetko chystal, napríklad. Hej, takže je to vzájomné, proste už si nemusíme, myslím, ďakovať, lebo jednoducho je to takto, ako to má byť. A teraz sa ideme rozprávať o dosť takej náročnej možno téme, ale Pavlinka mi minule povedala, že ona je ten typ, že funguje na plné energetický výkon vždy do obedu. Tak už máš smolu, Pavli, už je 3/4 na 1. Takže poďme im dať slovo, porozprávajú nám o projekte, ktorý môže byť kľúčom tej vzájomnej energetickej výmeny cez tie smiešné veci, ako sa im vraví peniaze, v úvodzovkách smiešné. Už tu odzneli rôzne názory, že aká nešťastná mena, neviem čo, Jirko sa mi zdá povedal v tom niečo také. Ja si myslím, že je to energia a či je nešťastná, smiešná, čistá, alebo aká, je to len o tom, akú tomu dáme my zasa tú náplň. Takže oni budú rozprávať o živej mene, o živej energii, ktorá zatiaľ v tomto 3D svete, v ktorom sa pohybujeme a žijeme, zatiaľ nejakým spôsobom asi musí fungovať, ale dá sa to robiť krásne, čisto, svetelne, čisto. Neviem na to iný výraz povedať. Tak skúste nám povedať, čo ste vymysleli, v akej fázi to teraz je, kam to smeruje a opäť, čo zás môžeme my ostatní, ktorí ešte v tomto nie sme nejak vôbec, možno ani nevieme o tom, alebo chceme začať, čo máme robiť a čo nás čaká v tejto sfére e-koruny. Nebudem ja do toho vstupovať, je to debata, teda je to prednáška týchto dvoch krásnych bytostí. Nech sa páči. Ďakujem. Už som si myslela, že ten mikrofón od nej nedostanem dneska. Jirko, my tu
šepká do uška, že to sme nemali my dvaja mať. Tak mali. Takže dávam na pravú mieru, Janka je hlavný moderátor, takže ona vždy odmoderuje ten blog, aby ste pochopili, o čom bude. Takže dnes sa budeme rozprávať o tom, že bude teda tá mena, nemyslím e-korunová, ale či bude teda tá európska mena a digitálna a takhle. Takto. Poslední zprávy mluví o tom, že tu věc celou odkládají. Jo? Takže CBDC, digitální euro, se na nějaký čas odkládá, jo? Protože nejsou schopni to zvládnout, nejsou schopni přesvědčit lidi, aby to přijali, jo? Což je pochopitelné. Jo? Takže zatím je to dobrý. Dobre. A potom bola ďalšia informácia, alebo ďalšia správa, že 53 bank v Amerike padajú. K tomu čo vieme povedať? Padají, no. A spadnú? Je to možná i jako příprava na ten digitální prostor, jako kdyby ohrozit to, co je stejně plave na vodě, tak to ohrozit ještě víc, udělat z toho méně důvěryhodnou věc, aby vám nabídli něco, co je perfektní, zabezpečené na blockchainu a já nevím, co všechno, aby to bylo perfektní. Čiže vytvor program a nájde riešenie. Áno, áno. OK. No, a e-koruna má řešení týchto všetkých strašiakov, takže poďme na to. Bude teda hotovosť v e-korune? Hotovost bude samozřejmě, bude zachována ta původní hotovost. Zatím neplánujeme tu vlastní, tak jak jste to tady měli možnost vidět v těch poukázkách, protože to nemá moc jako extra význam, jako vytvářet něco vlastního, když funguje něco, co jsme si vlastně vlastní silou, vlastní energií zaplatili, jo? Tu tvorbu těch bankovek a mincí a tak dále. Jo? To znamená, že ostane u nás euro a u vás české koruny? Třeba, nebo stříbrné mince, jo? To záleží na nás, jako, jak se rozhodneme. No a čo je plán e-koruny? Cokoliv, co budou si lidé přát, tak tomu se přizpůsobit. Forma není důležitá, jo? Jak to bude vypadat, jo? To... Dobre, a v prípade, že teda euro bude klesať z nejakého núteného dôvodu, že oni budú chcieť niečo otestovať, hovorí, že nejdeme do toho, nejak sa to nebude realizovať, ale nám už Národná banka v správach dala informáciu, že teda a bla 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 a tlačia sa tieto vzťahy všelijakým smerom, že už teda tá digitálna mena bude a bude dobrovoľná, teda na dobrovoľnej báze, ale pointa je, že čo sa stane v prípade, že teda že tá chystačka bude taká reálna, že sa budú teda snažiť nám tu naozaj robiť tance, že to je reálne. A tým pádom, ja predpokladám, ja si myslím, ale to je taký môj názor, povedz si ty, čo na to hovoríš, že to euro bude tlačené ako keby k nízkej nejakej výmennej alebo zámennej hodnote, môže byť? Začne prudce ztrácet na hodnotě. Výborne. Aby to rýchlo čenžili oni, aby nás nanútili ísť do toho digitálneho priestoru. A teda, čo sa stane, keď to euro pre nás nebude mať až takú hodnotu z hľadiska e-koruny, keď hovoríš, že to platidlo euro zostane? Čo navrhuješ? Takhle. Bankovek a mincí je asi... Teďka u eura je to ještě méně, u českých korun je to asi 4%, u eura je to snad jenom 2,5 nebo 3%. Čiže už teraz je to digitálne s nejakým minimálnym podielom hotovosti? To není digitálne, to je bezhotovostné. Bezhotovostné s nejakým, áno, platobný príkazne si vymeníme teraz informácie. OK, o energii. Takže už teraz je to vlastne bezhotovostné s nejakým minimálnym percentíčkom hotovosti. Dobre tomu rozumiem. Áno. Čiže, dobre. A teda, čo sa stane, keď nás budú nútiť ešte to minimálne percentíčko ako keby zameniť za ten digitál? Určite sa nezbavujte těch mincí a bankovek. Jo. Lebo čo má e-koruna za prekvapenie? No, protože my nebo tak e-koruna a my jako lidé, kteří budou propojeni, tak jak jsem říkal, tak je budeme uznávat, jo? Budeme je akceptovat v té hodnotě, ve které předtím, než to začalo
prudce ztrácet na té hodnotě. To, co je vytvořeno uměle. Jo? Áno. Takže aj keď budú eurá bezcenné, bežte do e-koruny skôr. Založte si účet, ak ešte nemáte. Na seba ako živáčka, žiadnu fikciu. S tým, že tie eurá vám budú vykúpené výhodnejšie. Jednoznačne výhodnejšie, ako to systém bude robiť. Dobre, a teraz mi vyvstáva taká otázka, už to určite beží ten program aj vám v pozadí, že ak to vykúpiš draho, čo teda bude zmyslom tej e-koruny a či to nepohrozí nejak hodnotu e-koruny, či ten kurz, či to tým nejako nepohne? Jako kdyby těch pravých eur a českých korun, které jsou vlastně kryté tou prací, jo? Protože člověk jako vytvořil nějakou práci, za to dostal zaplaceno a tak dále, tak těch je malé množství. A ty falešné peníze, jo, když to tak řeknu, tak ty se k nám jako do e-koruny nedostanou. Takže ono to bude mít pořád tu hodnotu. Dobre, môžem teraz niečo vysvetliť? V tejto súvislosti? Aha, takže e-koruna. Je to tak... Jo. Dobrý. A ešte by som potrebovala fixku zozadu. Prosím ťa, Jožko, hoď po mne fixku, tam som vzadu videla fixku. Nevadí. Já to ještě doplním tou situací, nebo teďka přesnými daty. V rámci České republiky tak je 7,2 bilionů českých korun, co mají jako rezidenti, lidé Češi uložené v bankách. Jo. Tak abyste měli... Takže existuje tu nějaký trh? Asi 3 biliony jsou zahraniční firmy, které... Tak. Existuje tu nejaký trh, kde si všetci vymieňame nejaké statky, kde si vymieňame informácie a podobne. Informácie z hľadiska zámeny mien, zámeny dlhopisov, zámeny a nejakých finančných nástrojov. Áno, nie je všetko vždy v peniazoch. A ten trh, a to je dôležité pochopiť, je 5% toho, o čom sa bavíme. My žijeme v 5% trhu a tých 5% je zdanených. A existuje tu 95% trh, ktorý je nezdanený, elitársky, a to sú všetko akciové, dlhopisové a inštrumentárske nástroje, ktoré sú fiktívne. Takže o tom sa bavíme. Že my sa bavíme len o týchto 5% trhu. My, túto otroci, čo tu otročíme, tak my nemáme možnosť zbohatnúť vďaka tomu, že tie nožnice v tom trhu sú rozdelené tak, že my nemáme možnosť do týchto finančných nástrojov vstupovať bla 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 v akom množstve, v akej veľkosti, v akej múdrosti, pretože to sú elitárske veci. Jedna vec. A druhá vec je, že ty hovoríš o tom, že budeme tlačení tým, že oni nás budú presviečať, že vy sa sem dostanete vo väčšom pomere do tohto akciového trhu, keď teda prejdete do digitálu. Ja vám dám digitál a prejdete. Neprejdete. To je zase podvoda, zase klamstvo. Oni prehodia toto na 3, na 2, na 1% a budú sa snažiť tlačiť k nule. A toto nedopustíme v e-korune. Môžeš pokračovať. No, ještě bych řekl, že oni právě díky těch 95% udržují celý ten jako při životě. Jinak by to už dávno padlo, kdyby to bylo podle přirozeného principu, vzhledem k tomu, že při rozdělení Československa jsme měli v Čechách 1 bilion 300 miliard českých korun, co bylo bezhotovostní stav a asi, já nevím, 300 miliard bylo v hotovosti a dneska se trošičku navýšila ta hotovost, ale jenom minimálně, asi o 30%, ale navýšil se ten skoro 8krát, ten bezhotovostní prostor. Takže logicky by hodnota koruny měla být 8krát nižší. Což u některých věcí je, ale u některých věcí není. A
to není ta nejdůležitější věc. Nejdůležitější věc je americký dolar, který jako své množství snad, já nevím, o 50% navyšuje každý rok. Jo, to je neuvěřitelná záležitost, jo, která se děje. A jeho hodnota by prakticky měla být, nebo byla v době, kdy v roce 1914, no, tak nějak, kdy se ustoupilo od mohli jste si prostě přijít do banky s $1 bankovkou a dostali jste za to určité množství zlata nebo stříbra. A ta situace se potom jako začala pomalu oddělovat a v roce 1973, když už bylo jasné, že to už jako, toho zlata není tolik, kolik těch dolarů je, tak se to od toho úplně ustoupilo a začalo se tisknout jako ve velkém. Takže prakticky, když si vezmete tu situaci, že dneska je cena zlata 1 800 000 korun českých, tak kdybyste vzali všechny české koruny, tak byste si měli za to koupit zlato v té hodnotě. A úplně stejně, kdybyste vzali všechny americké dolary, tak byste si měli koupit všechno zlato světa. A to jsou ale vygenerované peníze, to nie jsou, to jsou bezhotovostné, No ale to by nešlo, protože byste toho zlata museli mít, já nevím, tak jako, že celá planeta by musela být ze zlata. By musela být ze zlata, hej. Jo, abyste si to takhle mohli koupit. A tady jde vidět, že skutečně ta hodnota je jako pozměňovaná. Jo? To znamená, cena zlata je podhodnocená, a cena, jako hodnota dolaru je vyvýšena extrémně nahoru. A to se dělá úplně jednoduše. Jestli znáte princip jako forexových obchodů, kdy se obchoduje s měnami a oni prostě sázejí na to, že ten dolar je cenný. Máte neomezené množství amerických dolarů, dáte je na burzu a sázíte na to, že ten americký dolar je chtěný. Jo? Jo. No ne, oni to udrží i tak. Jedině je situace ta, že by všichni jako přestali ten americký dolar používat. Jo. A to teraz nám povedz o tom BRICSe? To samozřejmě dělá ta skupina Brazílie, Rusko, Čína a Jižní Afrika jako první země a další země, které se k tomu připojily. A oni samozřejmě to, ale ještě to nezačali dělat jako naplno. Ano. Jo, dělají to z nějakých 10%. Ale mají v úmysle prostě se od toho doláru oprostit. Prostě odísť z místnosti. Postupně to dělají. A to v podstatě děláme i my. Jo. Sorry, já spíš jako s tím máchám, víš. A to děláme taky, že v rámci e-koruny přecházíme postupně. Jo? To znamená, násilně by to byl problém. To znamená, kdyby se teda nabavilo 100 000 lidí? To by nebyl problém. To není problém. Ale problém je, že by se ta energie jako kdyby přehltila. Najednou by jí bylo příliš mnoho jako koncentrované na jednom místě. Jo? To je jako když se spustí záplavy. Jo? Velké množství vody, když přijde. Voda je životodárná, ale když je jí prostě moc, tak je to špatně. Takže ona se musí pomalu jako přidávat do toho systému a musí to jít jako nějakým způsobem pozvolna, a ať si na to zvykáme, protože je to úplně jiné paradigma finančního světa. No a keď sa vrátim tuto k tomu obrázku, ktorý som kreslila, tak ja vás chcem upozorniť na to, kde je naša životná sila a energia. Je túto. Všetku svoju životnú silu a energiu, svoju poctivou prácou odovzdávate cez dane niekde, kde vám to sítko teče. Kdežto túto sa to nedieje. Elity neplatia z toho dane a tam len pribýva. A preto môžu pustiť v tom počítači o 0, o 2, o 3 viac. A je to never ending story, takže naivne si myslieť, že systém padne, keď majú možnosť pripisovať nuly, je asi utopia.
Jako můžou to držet do nekonečna. Jo? Do té chvíle, dokud tomu ti lidi budou věřit. Jo? Stejně jako to bylo v tom filmu Zázrak z Verglu, je to jenom o víře, o důvěře. Jo? Ve chvíli, kdy na to lidi přestanou věřit, tak se to zhroutí. A stejně tak nemůžete věřit tomu, jako v rámci teďka z poslední doby, nepamatuju si teď přesně ty země, ale třeba Venezuela zažila inflaci ve výši několika milionů procent. Já nevím, jestli se vyznáte v procentech, jo? Ne, ale to by znamenalo, že 100% je, že jako natisknete to stejné množství peněz, které existuje, tak natisknete ještě k tomu. To je 100%. Milion znamená, že jako milionkrát víc. Mocninu. Jo, to je úplně nesmysl. A všichni ti lidi v té Venezuele to sežrali. Přestali uznávat tu svoji vlastní měnu a řídili se tím, co jim nadiktovala burza, kde to udělali tím způsobem, že prostě sázeli proti té jejich měně. A je to jenom o lidech. A viete, 5% nikdy nevyhrá nad 95 takýmto spôsobom, akým to oni udávajú a takým tempom, akým to oni udávajú. My si musíme uvedomiť dneska hlbokú pravdu, ľudia, ktorá je absolútna, že my teraz v tomto počte stačí, keď len uznáme, kde sme, v jakom bahne. Že my sme tých 5% otrokov, ktorí svoju životnú silu dávajú cez to sítko, cez tie dane, že nám to tam teče a že oni urobia čokoľvek, vždy to bude vyzerať navonok ako ilúzia toho, že oni to majú pod kontrolou. Práve kvôli tomuto rozdielu. Že 5, 95. A 95% tých peňazí oni nedania. Oni nič nedávajú. Oni proste z tých peňazí robia peniaze. To je celá iná dimenzia. A toto si my musíme uvedomiť. Pretože toto je pravda. A pokiaľ vidíme z tejto paradigmy tak, že my s nimi nevieme bojovať ako protivník s protivníkom, tak musíme hľadať inú tvorivú kreatívnu cestu a na tej sa pracuje stále. Ideme ďalej. Každopádně určitě by bylo perfektní a nejlepší varianta by byla finance, peníze kryté zlatem, stříbrem a tak podobně. Ale je to nesmysl. My kdybychom chtěli pokrýt ty prostředky zlatem, tak bychom pokryli jenom 2%. A to bychom museli stáhnout všechno zlato světa. Všechny prstinky bychom odevzdali, jo? A aby jsme je schovali do trezoru a fungovali jako krytí. A teraz stop, aby ste si to uvedomili tu na tomto grafe. Keď tuto tých 95% robí z peniaze, tak oni urobia 95% plus navýšia toho 100%, sú to zase vyššie peniaze. A tuto, tých 5%, my len dobiehame, niekde sme vlečení. Zvyšujeme, jasné, my máme pocit, že ale oni týmto tlakom, že zvyšujú svoje, tlačia na toto, generovanie týchto peňazí z ničoho, uver mi, že nás zadlžujú. Že tie peniaze natlačia do počítača, pretože len úvermi sa dajú oni dokážu vyrobiť tie elektronické peniaze. Takže je to neskonalé, stále nejaký boj, že bežíme jak dostihové kone cez prekážky, splácame úvery a nevieme sa dobiť toho, keď oni tuto robia čári mári, tak to samozrejme tuto robí to isté. To je zrkadlový obraz. Môžeš. Ne. Ty potřebuješ prejsť na jinou hodnotu. Oni si je začnou brát jako kdyby uvnitř. Většina těch úvěrů je právě brána v rámci burzy. To jsou ty páky. Přes finančné nástroje jsou ty úvěry. Přes finanční nástroje, jo, takže oni jako dají... Oni to vytvorili jako krásný labyrint, že sa v tom v podstate nevyznáš
Ale to nie je cesta. My vám tu vysvetľujeme, že cesta je odmietnúť tú hodnotu tohoto, čo tu bolo. A nájsť si svoju hodnotu. Energetickú. A dávať tú životnú silu a životnú energiu tam, ako je napríklad platforma eKoruna, kde vám tie peniaze naozaj nebudú stále brané. Kde vám nebudú tlačiť na to, aby ste stále pracovali a generovali viac a viac peňazí. To je úplná blbosť a vy to cítite. Dneska už to nedávame. Dneska už za tie peniaze, za ktoré sme si kúpili pred týždňom, nekúpime. To isté. Že pořád je tam ta podpora toho Mezinárodního měnového fondu a tak dále. A té burzy, kde jsem... No. To ano, ale stejně se to budou snažit držet nějakým způsobem skrze tu burzu. Mhm. Tam sa len vymení vlastne figurka hore. Ten ľudkovodič bude iný, jasné. Ale ty si hovoril, že všetko patrí doláru, ale však eKoruna nepatrí doláru, či? Nie. Takže to bolo inak trošku. Ne, my jsme nic takového nepodepisovali. Jde o to, že ano, jako máme založený jako spolek, což je nezisková organizace v rámci toho systému, jenom z toho důvodu, aby jsme mohli mít účet. No, ale to... Áno. Ja len k tomu, že vlastne na to, aby eKoruna mohla fungovať v medzinárodnom štandarde, musí byť uznaná nejakým zase systémom, pretože inak vlastne nie je možné fungovať. My to nechceme. No to je pekné, že vy to nechcete, ale potom vlastne nefunguje tá spolupráca s tou opačnou stranou. S kým? No napríklad vám, keď chcem poslať na účet, tak a neísť fyzicky, tak to musím urobiť cez nejakú banku. Takže tím, že podporujeme hotovost a tím, že těch obchodníků přibývá, tak díky toho můžeme být nezávislí na bankách a můžeme je úplně přestat používat. Fungujete iba vlastně s tými, s ktorými je podpísaná tá zmluva vlastně. Je to přechodné období a z toho důvodu i vzniká něco nového, co bude úplně jako kdyby oproštěno od tady tyhle věci. Ano, když nás bude dost, tak ano. Ano, ale... Potom o tom hovorí. Ale tohle jako by byl jako kdyby krok jako pořád jako držet se v tou jednou nohou v tom systému. Ale způsob, který jsem tady řekl, jo, ty nejjednodušší věci jsou ty nejschudnější. To znamená 2 lidi. Ať každý má v hlavě, že musím připojit k sobě 2 lidi a udržovat mezi těma 2 lidma a tím, který mi o tom řekl, spojení. Jo? A samozřejmě proudit v rámci eKoruny, ale to nemusí být eKoruna, jo? V rámci čehokoliv, co je mimo ten systém. Jo? A i kdybyste používali jako zlaté mince, i kdybyste používali cokoliv,
Jo, je to úplně jedno, jo? Tohle není jako kdyby vnucování nebo nějaká prezentace jako vyloženě e-koruny, ale hlavně je to, že my připravujeme, my si uvědomujeme tu závislost s tou měnou, ale tu máme proto, protože jsou lidé, kteří to potřebují, to spojení s tím světem, a my im ho sprostredkováváme. Zatiaľ ešte nie je napríklad energia zadarmo, takže elektrárne platíš v podstate systému. Oni zakážu, a myslím, že už v Čechách aj zakázali tieto platby robiť hotovostne niektoré. Neviem zrovna teda, či elektriky a plynu, ale niečo také bolo na stole, nejaký návrh. A až to teda urobia v rámci tej elektronickej meny, ktorú chcú nastoliť, že urobia ešte nejaké zúžené mantinely, tak potom naozaj ľudia nebudú mať inú možnosť len s tým systémom nejakým spôsobom ešte fungovať, pretože tú elektriku si ešte nevieme my zabezpečiť technicky sami. My jsme jako navenek, jsme spolek přátel lidí, kteří si vzájemně pomáhají, dávají dary a ten spolek těm lidem zase platí nějaké energie, ubytování. Predstav si klub dôchodcov. No. V tom klube dôchodcov, taký typický príklad, aby si tomu porozumel. Sú nejakí dôchodcovia nasúkaní a oni majú v tej svojej izbietke nejaké náklady. A tie náklady sa síce platia tak, že každému sa vyzbiera ten dôchodok, ide to na jeden účet, centrálny, a potom tie náklady pôjdu za izbu. Čiže pôjdu iným systémom, ale pôjdu za tú izbu a pôjdu von smerom. Ale to, a teraz sa pozerajte, aby ste to pochopili naozaj, vysvetlím to už po 100 krát, vysvetlím to po 150 krát. Všetci vidíte ten tanier? Veľmi jednoducho to vysvetlím. Tanier je globálna platforma, jeden centrálny účet. Ja, Paulinka Bajčiová, som táto broskinka. Edo je táto paradajka. Ty buď so mnou broskinka, Ľubko. A potom mám ešte, teda marhulka, pardon. A potom mám ešte ďalšiu marhulku. Vidíte tu 4 účty na tej hlavnej platforme. Chová sa to následovne. Vy pošlete peniažky. Peniažky budú lyžička. Čiže bezhotovostne pošlete z iného účtu peniaze. Vy, keď posielate peniaze, posielate sem na tanier. Nikto zvonku nevie, posielate to spolku. Kam idú tie peniaze? Vo vnútri interne sú nejaké účty, kde sa to rozpočítava. Áno, je tam Ľubkov účet, môj účet a tak ďalej, Edkov účet. Dobre? Ale tie peniaze dorazia presne na ten účet, na ktorý majú vďaka variabilnému symbolu. Pretože číselko účtu máme všetci jednaké. Túto platformu uvádzame v platobnom styku a informácia pre ten systém e-koruny, pre tú platformu, ak tam dáte variabilný symbol, je, že dajte to na Paulinkin účet. Prosím vás. Dobre? A spätne. Tie peniažky sú tu na tých účtoch. Ak tento človek potrebuje zaplatiť elektriku, napríklad Paulinka, tak ju zaplatí smerom von. Ale tú elektriku neplatí Paulinka, zvonku to vidieť, že platforma e-koruny zaplatila pod nejakým variabilným symbolom môjho bytu elektriku. Čiže ešte plus benefit pre živých ľudí, keď príde exekútor, tak sa nedobie informácie, kam sa platilo a čo odtiaľ odchádzalo, na konkrétnu hlavu, na konkrétneho človeka. Lebo ten účet je účet spolku, je účet všetkých tých dôchodcov v tom dôchodcovskom dome. Chápete? Je to účet toho taniera. A my sme všetci zakladatelia a tak to proste je. A dám si marhulku. Čím dřív tady tahle potřeba nebude, tím lépe. Jo, to vám říkám rovnou tady. To není účel, jako tady tenhle stav, jo? To je zatěžující a jenom dělající potíže. Jo? Je to něco, čím ten systém jako na nás něco má. Jo? A čím ten systém na nás dočiahne. Ale samozrejme, že my sme tvoriví, kreatívni, inteligentní, inteligentnejšie ako systém, alebo nejaká umelá inteligencia v systéme. Verím tomu, že zatiaľ človek ešte
môže ochcať umelú inteligenciu. Takže zatiaľ toto riešenie je ideálne riešenie práve preto, že nikto nenájde nikoho peniaze na týchto účtoch. Pretože to sú účty nás všetkých, spolku. A ja vám môžem ukázať, lebo veľakrát vyvstala aj otázka ohľadom technicky alebo fyzicky vám ukážem papier o tom, že som zakladateľ, že nie som žiadny oligarcha, ktorý vlastní e-korunu, takisto Jirka Sapeta nie je. Oleg, ty si nejaký oligarcha, ktorý vlastní e-korunu? Vydaj svedectvo. Všetci sme takto zakladatelia, máme zakladateľskú listinu. Je to ako keď pochopíte to formou družstva, tú analógiu. Ako keď vstupujete do družstva a nejaké peniaze vložíte do družstva, bývalé JRD a podobne, kde sa peniaze vkladali v podstate do spoločného, hej. Je to taká komunistická chiméra, ja viem, že si myslíte, že to je utopia, ale nie je. Je to fakt, je to pravda, je to už roky tak. Takže nikto tu nič nevlastní, nie sme novodobí oligarchovia a samozrejme, že ale v týchto družstvách alebo spolkoch sa to robí systémom, že každý má podiel. To znamená, že vyčistiť sa to dá, ale nezverejňujeme to. Ani se to nemusí zveřejňovat, tahle informace. A pak... Ale nie si prostě nějaké letadlo a jak se to, ono se to zhazovalo z jednoho prostého důvodu, protože ten družstevní systém byl jeden z nejfunkčnějších vůbec jako na světě. Najspravodlivějších a nejpravdivějších. Tak. A proto vlastně vybombardovali Jugoslávii. To byl jeden z důvodů, protože tam bylo perfektní zvládnuté systém těch výrobních družstev a zemědělských a všech možných. No a Slušovice to ano, no. Počúvali jsme tu o ty, ano, ten slušovický. Takže, hej. Jo, v podstatě zakládáme družstvo, spolek, to je jedno. Nemusíme být vůbec registrovaní, to je jenom fakt jako pro ten důvod, aby jsme měli ten účet. Jo? Žádný jiný důvod není. Aby to nebyl můj účet. Jo? A aby pred systémom sme zase nemali v podstate nejaké také, že lebo bežíme do systému sa registrovať. My sme to nechceli, my nemáme tú túžbu. Páči. Máme prameň zdravia, kde chodia naši členovia, ktorí si berú od nás výrobky. A teraz, keď my im povieme, že majú poslať povedzme na e-korunu peniaze, zriadíme tam ten účet ako klub. No to je jedině pro případ, jinak berte hotovost, jo? Nemá smysl no, jako... a práve k tomu smerujem, že ja vyberiem hotovosť, ale môžem tam mať účet. Dobre hovorím? Áno. Tak, a teraz ako to prakticky využijeme? Ako to urobíme? To je především proto, aby e-koruna v podstatě nahrazuje ten bezhotovostní prostor. Ona nenahrazuje hotovost. Jo? Takže to je třeba si uvědomit. To je těch 95%, co je v tom bezhotovostním prostoru, protože to je potřeba, mnoho lidí říká, jo, buďme jenom u hotovosti. To je science fiction, jo, jako je to nepraktické. Jo, to představte si, že by jako pošťačky chodili a roznášeli všechny jako věci, důchody, aby je roznášeli, ale denně, jo. Ide o to, že napríklad my nakupujeme niektoré veci, aj fľaše potrebujeme nakúpiť zo systému, ja neviem čo všetko, tak toto môžem týmto uhradiť. Takto? Áno. Tak myslíš, že takto. No len v tom prípade musí mať vytvorený ten účet inak, aby tam som mohol vložiť, nie? Dobre hovorím? U e-koruny, no. Tak, a to vieme urobiť. Na prameň zdravia. No. Tá provozná. Presne. Boris to už využíva. Je provozovna v téhle chvíli, je možné, že v podstatě jakýkoliv živý člověk může mít pokladnu. Už nemusí být provozovna vyloženě. Aha, že už aj ako člověk, ale samozřejmě jako nejde to tak, jakože si to může udělat každý.
Musíme se potkat, musí to být jako spolehlivý kontakt od někoho na doporučení. Tam bylo, že referencia, hej, že tento člověk je spolehlivý, jo, a můžeme mu otevřít, že může přijímat třeba do nějaké výše. Na začátku je to omezené, třeba my to máme jako prioritní. Špeciálne toto bude fungovať pre komunity, toto dávame do pozornosti, kde neexistujú nejaké obchodné miesta, že tie komunity zatiaľ ešte nič negenerujú, že sa iba stávajú tie komunity, hej, že sa stávajú tie vzťahy. Pretože nie sú všetky komunity ako jeho občina, klubová vec, záležitosť, kde už to funguje, kde oni už niečo generujú a vedia vyrábať, hej. Takže u jednotlivcov zástupca tej komunity môže príjmať hotovosť pre celú komunitu kvázi, môže robiť takého obchodníka, ale není obchodník a priori. Je to živý človek. A zároveň to musí být člověk, který je jako svázan s tím systémem, jo. Protože, no, jako, že má účet, jo. Jiný, svůj vlastní, osobní. Že když mu má přehršle té hotovosti, tak aby to mohl zajít do bankomatu a vložit na účet, jo, aby fyzicky vykonal to, že keď prebere veľa hotovosti, tak aby sa je mohol zbaviť a nedržal ju. Z hľadiska bezpečnosti. Protože on má nějaký limit, jo, kolik může mít jeden člověk, jo. Na pokladni. Že to je bezpečnostní prvek, jo. Môžeš. Ale je to drahé, no. No my nevieme, aké je to na Slovensku drahé, u vás je to drahé, hovor zase. U nás to stojí 60 korun, ne? Aha, pekne drahé. Áno. Ide o ten prebytok hotovosti, aby ste nedržali na pokladni zbytočne veľa. My jsme to vlastně My jsme to i takhle vyřešili, že když jsem tu přijel, tak při té příležitosti jsem přivezl hotovost, kterou si vložím já jako na svůj účet u Paulinky. Moje pokladní, aby to bolo korektné, hej, nebudem si vkladať u seba, ale sú komunity, kde je tak dohodnuté, že môžu si výnimočne u seba vložiť. To ešte platí? Ano, ano. Dobre. Jo, a tím pádem ona bude mít k dispozici hotovost a už nemusí jako kdyby jako chodit do bankomatu. Áno, ja napríklad potrebujem ísť teraz rýchlo do bankomatu, nakúpiť tovar, ale nemusím, pretože on mi vložil hotovosť a ja si ju vyberiem zo svojho účtu. A stále ju mám fyzicky, stále zostáva tá hotovosť u mňa. Jo, a to je stav, do kterého jsme se dostali díky toho, že spolupracujeme, že s lidma mluvíme a jednáme o tom, co je fakt jako potřeba. A túto funkcionalitu všetko to už má ľudia. Začnite to využívať. Presne. Tak, ano. Pretože tam ti nikto nebude pozerať, žiadny človek, ktorý je tu služobne, teraz nedaj Bože, ti nebude sledovať pohyby na tom účte, pretože to je nedohľadateľné. Čiže chrániš seba a chrániš toho partnera obchodného pred tým, čo vám vravím, pred tou daňou. Pretože ty, keď obchoduješ slobodným hospodárením, tak nemá právo si tu tento štát uzurpovať na to, aby ťa oholil. Jo, a to je hlavní to, že teď se vám zdá, že jako dobře to je vymakané, jo? Hotovost máme vyřešenou, jo? Propojení, spolek, to. Všechny tyhle věci, k těm jsme se dostali díky toho, že jsme jako lidé jako spolupracovali, že jsme na tom všichni participovali. Od 2017. vlastně, reálně. V podstatě od roku 2017, ale to hlavní, jako nejvíce lidí se začalo v roce 20. No. Áno, bola počas covidu a bol na to aj priestor. Dám ti mikrofón, Ľubko? Dobre. Nemáš hlas, prosím. Eurovoľby boli minulý týždeň. Ale můžeme za tím účelem, nebo co můžu doporučit? Za tím účelem založte spolek. Založte spolek, udělejte to... Dobrá, vymyslela to už, čo? Ano. Jo, to je nejjednodušší způsob a přijdou vám tam peníze a budou to řešit až za rok. Nejdřív. Ale medzi tým vy už urobíte, čo potrebujete. Jo, můžete to říct. No. Áno, no, tak vidíte, no, tak. No. Ale byl by nesmysl to používat přes e-korunu. A my sme to prečítali z toho spoločného pola, že ste to vymysleli, vy dvaja. Jasné. My jsme samozřejmě v rámci spolku taky pořizovali
penzion, jo, ten stal 16 milionů. Českých, ale. Českých. Dobré. No. Jako lebo tam sa hádžu milióny v eurách. No, tak to je úplně jiná liga. A žádný problém z toho nevznikl, ale 16 milionů eur už je úplně někde jinde. Jo. To už je jiná dimenzia. No. Takže doporučím to takhle udělat. A když se vás zeptá, jakože se vás pravděpodobně zeptá ta banka, co to je za pohyby, no tak jako výstavba domů, řekněte pravdu. Jako to, co si ten spolek dělá. Mhm. Ty máš materiálny rod, to je dobré. Dobrý. To je dobré. Nicméně proč vlastně je ta kooperace mezi hotovostí a bezhotovostí? Není to digitální, jo? To je důležité říct. Jo? E-koruna není programovatelná, nedá se jako omezovat, nastavovat a tak dále. Jo? To je zásadní rozdíl mezi digitální měnou a dohledat nejde, jo? To znamená, je to jako stejné množství energie, tak jako máte elektrickou energii, tak taky nedohledáte ten jednotlivý watt, jo? Ne, to už zase komplikujeme jako dalšími věcmi, ale tam je ta kooperace právě nutná protože e-koruna neřeší jenom mezi obchodní styk a tak dále, platební věci, ale řeší především tu sociální stránku života, veřejné prostředí. Jo? Za něco se musí udržovat třeba ten kulturní dům, za něco se musí udržovat cesty, hasiči. No a to som ti chcela položiť práve otázku, nepredbiehaj. Postoj chvíľa si krásna. Takže otázka. Dobre, OK, tak e-koruna slúži ako účet, e-koruna slúži ako platforma živých ľudí, na určité proste servisné služby a tak ďalej. A e-koruna slúži aj v budúcnosti a určite bude slúžiť presne na toto, že z niečoho spoločné náklady zaplatíme, bez toho síta tamtej dane, pretože to bude na inom princípe. Bude sa vlastne, a už sa vlastne, lebo už to funguje, akorát pri takom malom množstve ľudí sa nevyzbiera na tie projekty, na ktoré potrebujeme a ktoré potrebujete každodenne financovať, ale vlastne tým, čo sa každý večer deje o 24:00, tak tým vlastne prerozdeľujeme prirodzene tie peniaze z tých účtov. My nie, systém, tá platforma, ale chcem vám povedať, že každodenne taký malý peniaz, ktorý odchádza, dokáže zabezpečiť veľkú muziku, pokiaľ nás bude naozaj na 10 000, ako si povedal Ľubko, a dokážeme si naozaj zaplatiť aj zdravotníctvo, aj školy, alebo dom školy, čo my živí ľudia potrebujeme k životu, nebudeme platiť niečo, čo nepotrebujeme. Pretože z týchto daní, keď sa tu zaplatí lavička, pri ktorej ani mamička s dieťaťom nemôže byť, lebo je pri hlavnej ceste a nie pri rieke, tak to je veľmi smutné. A my už takéto rozhodnutie nebudeme akceptovať. To znamená, že aby sme pri tých okrúhlych stoloch, alebo ako ty hovoríš podľa občinového práva, Edo má na starosti občinové právo, tam je krásna ukážka, tak my sa medzi sebou nejako dohodneme, nejakým proste princípom, si zvolíme, do čoho investujeme. Ale na to sa vyzbierajú peniažky vlastne vždy, každý jeden deň, na to je koruna 2. Všechny ty peníze, které jsou na účtech, všechna ta energie těch financí, která na těch účtech je, tak s ní každý den odchází to 1,618 promile ze zůstatku na účtu. Nie je to alkoholové. Není to alkoholové. Z tisícovky je to 1,618 koruny. Jo. Takže zanedbatelná záležitost vůči tomu stavu, který je v současné době. Na účtě jednotlivce, firem,
korporací, prostě na všech účtech, ať jsou to i ty rozpočtové jednotlivé, já nevím, účty tady obce a tak podobně. Ze všech účtů bez jakéhokoliv rozdílu, bez výjimky se vždycky vezme ta energie, protože to je ta rovnováha. Jo? Tak jak si uvědomujeme, jak jsem řekl, že ten jediný funkční systém je vesmír a my jsme součástí toho vesmíru a tady funguje nějaké hospodaření s vodou. Ta voda se neustále vypařuje a zase prší, vypařuje a prší. Ale nikdy nezmizne? A nikdy nezmizí a nikdy ji nepřibude. Ona se vlastně v podstatě udržuje ve stálém stavu. Ona se samozřejmě nějak jako mění s různými jinými prvky, ale v zásadě zůstává to množství konstantní. A to je právě to kouzlo, ta inspirace, která umožňuje, že to množství těch prostředků stačí při přepočtu na čas, aby to bylo světově jako nějak chápáno, tak to vychází na jednoho člověka na 383 000 minut, které jako kdyby každý dává do toho společného prostoru. Těch 383 000 minut mimochodem odpovídá tomu času, který jsme prožili v lůně matky, jo, v bříšku matky. 9 měsíců? 9 měsíců. Těhotenstva po slovensky? 38 týdnů. Tak a to je ta energie, ta prvotní energie, kterou každý věnujeme, protože každý jsme si to prožili ten čas. Tehdy jsme se stali tím úplným člověkem a to je ta úplnost, která nás už provází celý život, ale díky toho, že tam každý den probíhá ta 1,618 promile a zase se rozprostře do celého toho prostoru mezi všechny a zase se rozprostře a tak neustále jako dýchání anebo to vypařování a déšť, tak to způsobuje to, že jsme absolutně soběstační a žijeme v té hojnosti. Jo? V ten okamžik všechny ty rozpočty, tak jak je znáte, jo? Jak se o tom mluví, kolik jde na zdravotnictví a tak dále, všechny tyhle věci se v zásadě jsou schopny zdvojnásobit. Postoj, chvíľa si krásna. Takže ja ako bývalý bankový pracovník vám vysvetlím princíp. Banky vám povedia, že vám zrážajú poplatky. Či na dennej báze, mesačnej báze a tak ďalej. Banky to robia na inej báze, nie na dennej. Ale keby to robili na dennej báze, tak si zoberú tie poplatky, vyplatia z toho náklady, vyplatia akcionárske zisky a zase nič nemáte. Zrazia vám daň a zase nič nemáte v ekonomike. Tak to proste je. Toto je iná cesta, hoci znie približne rovnako. Ale nie sú to poplatky. Je to skutočne rozpustená energia do spoločnosti na užitočné veci. Na tie veci, ktoré si kľudne, oni vám tu rozprávajú o demokracii a ja neviem o čom všetkom, ale ktoré si kľudne môžeme my sami odhlasovať, čiže každý z nás v dobe, ja neviem, Facebooku, sociálnych sietí, apiek a ja neviem čo všetkého, môžeme mať k dispozícii kalkulátor, ktorý vám vypočíta, že tento projekt stojí toľko a toľko, súhlasíš a ty mačkneš áno alebo nie a môžeš byť priamym účastníkom procesu a môžeš sa priamo vyjadriť a nie cez osoby a neviem aké hierarchické štruktúry, čo to tu už držíme našou životnou silou a energiou. A keď si to teda odhlasujeme, tak áno, príde do e-koruny pokyn, že do zdravotníctva toľkoto a toľkoto, lebo ideme financovať takúto a takúto kliniku. My nepotrebujeme rovno nemocnicu, pretože my nie sme nemocní. My sme není ani malomocní. My sme mocní. Mocné bytosti. Takže vás veľmi pekne poprosím. Pochopte to tak, že tento princíp solidarity nie je ten princíp solidarity, čo nám to tlačili celé dni a noci do hlav, od občianskej náuky na základnej škole, indoktrináciou až po neviem, aké vysokoškolské práce sa robia o tom, ako musíme prispievať na sociálne systémy,
invalidných, dobitých našich spoluobčanov, alebo integrovať tu nejakých iných ľudí, ktorí majú svoju vlastnú krajinu, z ktorej zdrhajú, pretože im ju ničíme. Pokračuj. Ideme ďalej. A pak je ta složka, jak jsem říkal, jo, dvojnásobek. A teďka si jako lidé změníme ten princip, jakým způsobem s tím hospodaříme, s těmi prostředky. Tak jako, že se na tom budeme spolu podílet na nějakých projektech a tak dále. Ale vemte si třeba to zdravotnictví, tak já za sebe, možná, že budete i se mnou souhlasit, tak já za sebe bych nějakému člověku, který se stará o to zdraví, tak bych mu rád hradil za to ne ve chvíli, kdy jsem nemocný, ale ve chvíli, kdy jsem zdravý. Aby mě udržoval ve zdraví těmi nejlepšími radami a tak dále, které mi je schopen dát. A to už v čínskej medicíne existuje, nie? Ty, či máš skúsenosti, Janko, s akou hlavou, že v niektorých krajinách sú lekári honorovaní za to, koľko majú zdravých ľudí, nie nemocných. Je to pravda? Jo, a ve chvíli, kdy mu nějaký z těch lidí, které má na starosti, onemocní, tak v ten okamžik se mu to poměrné množství vlastně vypíná a přestává to dostávat. A pozrite sa na náš chorý systém. A udělá všechno pro to, aby ho co nejrychleji uzdravil. A teď je to obráceně, teď to funguje tak. Teraz je lekár honorovaný za to, že ráno stane z postele, pretože má za každého pacienta cink, 4,50, ja neviem koľko, 2,80 možno. A keď má 10 000 pacientov, tak si prepočítajte, že lekár ešte ani nič neurobil. Nič neurobil, ľudkovia. A lekár len za to, že je študovaný a že má pridelených pacientov, jemu cinknú nehorázne prachy nad 10 000. A len vstal ráno z postela, ani nevošiel do pracovne a do ambulancie. No a provize od farmaceutických firm a tak dále. To už sa ani netýka nás vôbec. To už je nejaký zlý svet. A to je právě ono, jo? Že si sami budeme určovat, že za nás jdou nějaké prostředky, my je ve skutečnosti neplatíme, jo? To je potřeba si uvědomit, jo? To platí jako ta energie, kterou dáváme do toho společného prostoru, ona v tom prostoru jako funguje, oživuje věci a tak dále, jako pracuje a my za to, že jsme to tam věnovali, tu energii a že jí důvěřujeme, to jsem mluvil o té důvěře, ta jediná to drží při životě, tak na základě toho nám ta energie hradí to zdravotnictví, hradí nám ty dôchodky, nemusíme nic dokazovat. Prostě. A potom je radosť pracovať, radosť obchodovať medzi sebou, radosť vlastne vyrábať nejakú remeselnú výrobu pre druhého, pretože nám nikto nič neukradne a naša energia sa naozaj, okrem toho, že dostane nám v celku, tak s našim súhlasom rozdelí na tie veci, na ktoré sa potrebuje rozdeliť. Áno. Je to 1,618 promile. On má matematickú školu. Matematickou školu života. Tak jsem se propočítal až k tomu. A to, když jako samozřejmě kdo první věc, která někoho napadne, tak to vynásobit 365 a čtvrt, jo, a vypadne mu číslo přes 50%. Tak to je samozřejmě pravda, ale musíte si uvědomit, že zůstatek na účtu nemáte kumulovaný. Jo. Nemůžete kumulovat procenta, stejně tak jako nekumulujete to množství zůstatku na účtu. Prelož prosím tě pre poľnohospodárske jinak orientovaný kumulovať. Když máte 10 000 měsíčně, nebo... No, na príklade, super. 10 000 měsíčně, tak maximálně, co jako v rámci e-koruny odvedete pro ten systém, pro systém e-koruny, je, že přispějete, jo, jako ze svého, že viditelně, že to cítíte, že to vám ubude z vašeho účtu, tak to bude, já nevím, třeba 4 z 10 000, 400. 400 korun. Jednotek, ano. No, 400 jednotek, no. A když
No, jasně, jo. A otázkou je, jako, jestli ty peníze jako k ničemu nepotřebujete, jo. A pak samozřejmě pak by vám přišli dalších 10 000 a tak dále. Ale vy během toho měsíce, protože většina lidí žije jako od výplaty k výplatě, takže se jim to podaří, že to většinou udá. Minou všechno. Takže ten stav je, jako kdyby průměrný zůstatek je 10 000. Takže ta daň za ten rok, ten úpis za ten rok bude u tohohle člověka dělat těch 5 000. 5 000 on přispěje do toho prostoru, jenomže každý den mu 333 jednotek v případě toho, ale v případě živy, jako nástupce e-koruny, která bude počítat už v těch vteřinách a tak dále, tak v tom okamžiku mu vždycky přistane 180 jednotek vlastně každý den. Pretože zároveň ste príjimač aj vysielač. Tie peniaze sa prerozdeľujú samozrejme aj vás. Vás neviníme. Len sa berú ako daň, ale oni sa prerozdeľujú. A potom sa pýtam, že OK, a z čoho sú financované potom tie projekty a to zdravotníctvo, keď sa prerozdelia? Pořád, to vychází. Čiže ešte máme aj na to. Vychází to na to, že se to přerozděluje mezi všechny plošně, to znamená každý člověk. A jeden ten účtík je, že zdravotnictvo. Ještě takhle, abyste měli představu, těch jedna živá, jedna vteřina je stejně jako 10 centů eura. Čiže v prepočte takto to vyšlo. Jo, 10 eurocentrů a nebo 2 koruny 50, no, českých. Dobré. Jo, to pro tu představu, jo, kolik dělá těch 180 denně. Dobrá, a neodsúhlasil si mi ešte raz medzi tými účtami nás všetkých klientskými. 18 euro. No, počkaj. Je to zdravotníctvo jeden účet, jeden chlievik na to prerozdeľovanie? Ešte jednou. No. Vieš, ja neviem pochopiť to, že prerozdeľujeme. A kde je to zdravotníctvo? Lebo keď to prerozdělíme, tak to nedáváme do společného. Ne, těch 1,618 je jenom jako kdyby 100% příjmu a teď jsou výdaje. A v rámci toho přerozdělení mezi všechny je to asi nějakých 30% z toho balíčku. 25% jsou na ty důchodky a zbývá 45%, které jsou, myslím, že teďka 12% nebo 20% dělá zdravotnictví a pak jsou ty další věci. No. Počkaj. Ja by som sa chcel opýtať, že tento systém ako rieši infláciu, pretože v období kríz sa platí v podstate mincami, alebo vždycky, čo boli na tejto planéte krízy, tak sa platilo buď drahými mincami, alebo okrúhliakmi, niečím fyzickým, alebo sa robil barterový obchod. Každopádně teď jsme v situaci, v tom přechodovém období, jsme v situaci, kdy jsme schopni nakupovat za ty bezcenné eura, bezcenné české koruny, můžeme získávat zlato a stříbro, jo, dokavať je k dispozici, ale tak, jak jsem říkal, není ho dost pro celý svět. Není. Jo. Ja to vlastne, ako existuje práčka špinavých peňazí, tak ja tento systém vnímam, jak na tom tanieri boli tie zeleniny, ako práčku, ktorá vlastne robí z transparentných peňazí netransparentné. Že vlastne, keď vy ste to tu hovorili, že ja pošlem nejakých 10 000 a potrebujem zaplatiť 1500 za elektriku, tak vy to vlastne zaplatíte za mňa a tým, že vy ste družstvo, tak nikto sa k tomu nemôže dopatrať, že kto to zaplatil. No, to by tak bylo bráno, ale zas jako znáš niekoho. Takže v prechodnom období, kde je špina sama v všetkých patrách, to berme tak,
že áno, dá sa to tak brať, ak nebude prechodné obdobie, ak naozaj nebudeme mať čo skrývať, pretože nás tu nebudú dusiť, nebudú nás tu naháňať a nebudem mať v aute nahrávacie zariadenie a GPS-ku a neviem čo ešte všetko a nebudem nútená sa spovedať ľuďom, ktorých do toho nič nie je, čo a ako ja žijem, tak ja milé rada ti poviem, za čo som tie peniaze minula a môžeme potom urobiť aj takú apku, kde v rámci toho hlasovania môžeme ukázať presne, čo išlo na aké financie, išli na aké projekty. Ja som za transparentnosť. Ale momentálne je to systém, ktorý nás chová pred týmito obťažovačmi, ktorí nemajú práva a myslia si, že my máme nejaké povinnosti, že ty si niečo povinný. Tak pokiaľ bude toto prechodné obdobie takto, tak zatiaľ to nebude verejná informácia. Pokiaľ to prechodné obdobie nebude, tak jasné, podľa mňa zakladatelia by mali mať možnosť nahliadnúť do toho finančného systému tak, že kto čo má financovať a z akých peňazí, samozrejme. A k tomu tá spoločnosť smeruje, ale není to len CBDC, ktoré k tomu smeruje. Je aj tento systém na to pripravený, ale nebude to teraz. Pretože teraz momentálne plní funkciu aj nás, živých ľudí, ochrániť. Tú bezpečnostnú funkciu. Že nemá čo kto strkať nos z úradníkov, policajtov a neviem akých ešte ajtov do mojich financií, ktoré sú moje súkromné 10-krát zdanené a točím si ich tak, ako ja potrebujem na to, aby som prežila. Pretože som v čase covidu napríklad neprežila. Ja si nechcem k tomu vrácať. Neprežila by som, keby som to neurobila a nezabezpečila sa sama. Nechcem sa k tomu vrácať, lebo to je bolestivá téma, ten covid, ale jednoducho nás zrušili všetkých podnikateľov, ktorí chceli zrušiť a nemali sme právo sa brániť. Nemali sme právo sa brániť pre druhotnú platobnú neschopnosť, nie preto, že by som nebola taká šikovná a neviem zarobiť peniaze, ale nechcela som predávať rúšky do zdravotníctva, nechcela som robiť špinavosti a nebudem to robiť, ani keby ma zabili, jednoducho tu som, tak pred tebou stojím a keď sa ma opýtaš, na čo používam svoje peniaze, ja ti kľudne poviem. Ale ochrániť zodpovedne tých druhých teraz momentálne pred tými zločinmi, ktoré sa tu dejú, musíme. No, ja som asi zle položil tú otázku, pretože ja sa snažím prísť na to, že aké sú benefity a možno aj ostatní by chceli počuť, že nejakých 5 najväčších benefitov systému e-koruna a ja práve toto vnímam, ten systém, že vy mi viete uhradiť napríklad účet za telefón alebo za plyn tak, že bude uhradený, mňa nevypnú, ale nikto sa nedopátra, kto to poslal. Ja to beriem ako výhodu. A keď nám viete teda povedať nejakých ďalších 4 výhod, tak možno, aby sme to pochopili, lebo ja sa to snažím pochopiť ten systém a kráčam po nejakom rebríku a som niekde tuto zatiaľ. Ale znelo to ako narážka. Nie, je to taková práčka. Ne. Keby sme boli mafiánsky čávovia. Tak. Vidíš, a to je domnienka, že si vyrazil na nás takú energiu, ktorú sme neprijali. Prepáč. To je samozřejmě jedna výhod, která vznikla jako tak nějak jako úplně čirou náhodou. Životom? A tým, že vlastne teraz... To objevili živí lidé. Teraz máme veľmi veľa exekučných konaní medzi ľuďmi, ktoré sú nespravodlivé. Už dneska aj za parkovanie 1,50 môžeš získať exekúciu a môžu ti siahnuť na majetok a v prvom rade oni bežia a blokujú ti účty. Takže to bola taká viac menej nevyhnutnosť, ktorá sa životom proste ukázala. A druhá vec, áno, sekundu len dohovorím. A druhá vec je, že ja mám také veľmi bohaté skúsenosti s touto e-korunou, takže nám to nielen toto uľahčilo, ale veľmi ja kvitujem to, že my u dodávateľa, keďže obchodujeme takým zvláštnym spôsobom, že z rúčky do rúčky, pretože v čase covidu sa stali veci, ktoré sa stali a dneska už ti nikto nič nedá a nechcem to cez účet riešiť, tak my obchodujeme s hotovosťou. Takže mne napríklad tento pokladničný systém veľmi vytrhol klín z pety, aby som nemusela aj chodiť do bankomatu, aby som nemala sledovanú každú jednu transakciu. A teraz si uvedomte, že čo vám teraz hovoríme, že my si budeme vymieňať hotovosti na obchodných miestach. To znamená, že nebude žiadny pohyb na bankomatovej karte vysledovaný, nebudete nikto dusiť za to, že či si CO2, neviem čo.
či si použil viac zubnej pasty, ako si mal a podobné záležitosti, do ktorých fakt z nikoho teda nič. A keby ho teda aj bolo, že ho to zaujíma šírej zvedavosti, ja mu to poviem, ja nemám s tým problém, ale aby ma za to zablokoval, tak to nedávam. Takže to je druhá vec. A tretia vec je, že ani nebude systém platobných kariet. Takže keď máte nejaké účty, tak si ponechajte pre internetové nakupovanie, ak chcete byť v podstate na internete online ešte zatiaľ. V čase tejto transformácie vymyslí sa niečo, vždy sa niečo vymyslí, pracujeme na tom, dávame hlavy dokupy, ako by sa to dalo. Ale ďalšia vec je, že ja napríklad som taký typ človeka, mne toto vyhovovalo preto, že ja som nikdy nebola v kryptomenách. Aj elektronické peňaženky a kryptomeny sú riešením. Pre určitý typ obyvateľstva áno, ale ja som v tom nechodila nikdy. Nie, že by som sa toho bála, ale proste ma to odradzuje, nie som ten typ. Takže aj toto bol napríklad taký ten, že pracuješ vlastne s tými peniazmi, s tými eurami, ktoré sú fyzicky mne blízke, lebo proste s nimi pracuješ, viem sa dopočítať, viem s tým narábať a dokážem to. Hej. Ja považujem kryptomeny za to, že tu chvíľu sú ľudia, kryptomeny, môj osobný názor, ale to je fakt môj osobný názor, kryptomeny tu sú. Ale keďže to nie sú čisté peniaze, ale sú to peniaze naozaj z týchto zločinských aktivít, keď duch povie, zavrtí sa vír a všetky tie peniaze pôjdu tam, kam patria. To znamená do nižších svetov. A pôjdu a stiahnu sa tam. A stiahnu sa s nimi aj tí ľudia, čo to robili. Pretože oni budú bez peniaz, čiže bez energie, čiže budú úplne grogy. A ja si to tak myslím, že to tak bude a má to tak byť, lebo to je naplánované. Proste tak to bude. Ale dočasne, ak ste v kryptomenách a ak z toho máte nejaký úžitok, materiálne, ak vám to ponúka niečo, čo chcete, aby vám to v podstate vykompenzovalo, buďte v kryptomenách úplne v pohode, po slobode vôle. Len vravím, že kryptomeny sú nevyspytateľné, tak ako hovorí Oleg. Zavrtí sa a odíde, jak prišlo. Počkaj, Štefka, postoj. Ja aj odpovedať môžeš. A ještě tam byla inflace, že? Ještě tam byla ta inflace. U e-koruny, nebo tak u živy, u všech těch jako principiálně to, co vlastně e-koruna nějakým způsobem zastupuje, tak tam žádná inflace nemůže vzniknout, protože jednak není obchodovatelná na burze, inflaci vytváří burza, anebo ji může vytvořit velký tisk nebo vydávání nových peněz. Jo. Tak jak jsem říkal, je nesmysl, aby kterákoliv z těch zemí, které prošly těma 100 000 procenty inflace a výše, je nesmysl, aby natiskli takové množství těch peněz. No tak jasně, jako v rámci eura to neochrání, ale v rámci e-koruny je ta stabilita, protože na každého člověka je v rámci e-koruny 700 000, v rámci živy 383 000 minut, jo, 383 000 jednotek za každého člověka. A to je stabilní. Když ten člověk umře, tak těch 383 000 minut zmizí, když se narodí nový člověk, 383 000 minut přibude. Ale pokud budeme jako víceméně tak, jak jsme, jako Československo, víceméně stabilní, jako v množství obyvatel, minimálně jich přibylo, jakože se přistěhovali, ale v podstatě jako je to stabilní, tak by byla stejně stabilní i ta měna. Jo, i ta... Ano, a já si myslím, a můžeš odpovědět. Ja si myslím, že si zapýtal na to, že keď je inflácia v eurách alebo v českých korunách a rapidne sa stúpnú tie náklady, ktoré platíš za elektriku, že teraz je to 1000, potom to bude 5000, že čo s tým, jak to koruna vykryje, pretože tých e-korun sa nevytvorí vácej. Tak je to riešené kurzom, pretože dneska začínali sme jedna k jednej, že jedna e-koruna bola jedna česká koruna. Ale kvótne to bolo k euru, ešte euro vtedy teda nemali sme naprogramované. Ale bolo to jednak jednej. A tým, že e-koruna stojí, je stále rovnaké množstvo, alebo, jak to poviem, není tam žiadna inflácia a tá česká koruna stále sa znižuje hodnota, že stále si za to menej kúpi, že tam tá inflácia, tak stále tá e-koruna má väčšiu hodnotu, alebo jak to poviem, je tam väčší kurz.
Treba dneska už, keď meníš jednu e-korunu, že ste zpátky si vybrať za české, tak už ti dojde koruna 30 českých. Víš, takže ty, keď zaplatíš dneska 1000 korún za tú elektriku a za rok to bude 5000, tak e-korun to bude furt rovnako. Akurát, keď to pošleš ven, tak to bude mať tú hodnotu tých 5000 korún, pretože to je v kurze. Pretože tá česká furt padá a klesá. No, to může. On se určuje sám od sebe, protože za tu každou směnu, tak jak bylo řečeno, z e-korun na euro nebo na českou korunu, tak se za to platí poplatek. Ten už není 1,618 promile, ale 1,618%. A to procento je použito k tomu, že jako kdyby zbývá větší krytí oproti těm e-korunám, které zůstaly naživu, jo, když to tak říkám. Jo? Takže s každým výběrem, s každou směnou, jo, takhle se vlastně útočí na jednotlivé měny. Jo? Tak jak jsem zmínil tu Venezuelu, tak oni jako vyprodávali všechny venezuelské peníze, já nevím, co tam mají, a jako chtěli za to dolary a tím pádem tu měnu zhodili dolů. Když to udělají u e-koruny, tak my akorát vyletí nám kurz nahoru. Udělal přesný opak toho, co oni by třeba chtěli udělat, způsobit. Jo, jediná možnost by byla, že by nás takhle jako vykoupili, že by vykoupili všechny, jo. Což jako by jsme museli všichni, jako živí lidi, by to museli se zbavit všech e-korun, jo. Což v době, kdy jako její hodnota bude neustále stoupat, jo, tak by to byla hloupost, nikdo by to neudělal, že? A teďka tvoje výhody? Jo, a ona stoupá, ta hodnota, ale nikdy neklesne. Jo, to je důležité. A těch 5, ty máš... Takže výhody, praktické výhody z mojej stránky. Ja som v e-korune od roku 20, niektorí ma tu už poznáte, lebo ja väčšinou chodím medzi živých ľudí, keď sa dá. Takže v prvom rade sme získali, alebo som získala priateľov, novú komunitu ľudí. Sme už po tých 4 rokoch tak ako jedna rodina. S tým, že teda sme tam vložili nejaké teda peniaze, veríme tomu systému. Spoločne sme kúpili, ako tu bolo prezentované, penzión Raj, je kupovaný tiež z našich ako podielov, každý, kto koľko mohol, tak si tam investoval. Takže, ale praktická výhoda od začiatku. V prvom rade dáš si tam peniaze, môžeš si tam nakúpiť a za to každý deň ti chodia nejaké odmeny za to, že si tam v podstate akože niečo zobchodoval. Ďalšia výhoda je tam tá, že v podstate si medzi sebou, tak ako tu sú nejaké výrobky, že kto si doma čo urobí, tak si to môžeme v rámci komunity popredať. Áno, bez daní, bez bločkov, bez ničoho. To je ďalšia výhoda. Postupne nám tam pribudol investičný fond, takže kto má nejaké e-korunky navyše alebo eurá, tak si tam môže dať a samozrejme teda, že máme tam z toho nejaké výnosy. Áno, a z tých mu neubúda. Takže je tam tých výhod ako viacej, ja nie som živý človek, takže mám klasický účet. Pre živých ľudí samozrejme, ktorí nemôžu mať klasický účet, je tam výhoda, že to funguje ako bežný účet. Takže myslím si, že tých výhod je tam akože veľmi veľa pre nás, obyčajných ľudí. Takže za mňa asi toľko. Ještě tam je ten dotaz. A já to ještě doplním, že to společenství těch lidí, jak byla zmíněna ta rodina, jo, to je k nezaplacení. Jo. To nezískáte jen tak. Ja neprišiel som kritizovať ani nič, len z toho, čo som postrehol, sa opýtam takúto otázku. Nebolo by jednoduchšie, bezpečnejšie a je lepšie všeobecne, aby každá komunita vytvorila svoj súkromný spolok, súkromnú členskú asociáciu, vytvorila si vlastnú e-korunu a sami si to lokálne riadili, pretože sa všetci stretávajú, poznajú tak často, ako sú, a potom by to mohlo byť zastrešené niečím takým, ako je teraz e-koruna. Nebolo by to aj riziko rozdelené, pretože súkromný spolok si môže všetok svoj majetok dať do zverejneckého fondu. Na Slovensku toto ešte nefunguje veľmi dobre, ale v Čechách je to rozbehnuté.
Takže všetok majetok, ktorý by ste tam dali, máte ochránený a je pre systém neviditeľný, pretože funguje v súkromnom práve. To není náš Filipant. Ten už odišiel. Nechávam CDčko. Niekto to nahrával. A teraz to prasklo. No, takže čo takto regionálne najprv a potom sa dá dokopy. Nejaký taký opačný postup zvoliť. Určitě by to byla cesta. Vznikl by trošku problém jako ve směnitelnosti obchodování vzájemně mezi těmi. To znamená, bychom museli udělat to stejné, jako udělal BRICS. To znamená, oni udělali jednu měnu krytou zlatem a zbytek mají regionální pořád svoje vlastní. A ty jsou nějak navázané na tu hlavní. Určitě je to jedna z možností. A bola už aj na stole medzi komunitami. Je to jedna z možností, ale zase to musíš doprogramovat do systému alebo nějak vymyslet ten systém a zase to bude stát nějaké náklady. A nevymysleli jste ten systém už vy? To už čo beží, tak to je jeden systém, ale každá komunita by si musela vymyslet svoj. A keď sú aj bezhotovostné platby, že ja nepojedem Jirkovi. Ja tomu rozumiem. Mne skôr ide o to, že skáčem do reči, ide mi o to, že mám skúsenosti s týmito vecami už viac ako 6 rokov a v každej biznis škole vám povedia, že rozdielte si riziko. Hej? Podľa mňa by to bolo oveľa nižšie riziko, aj keď tá počiatočná práca by bola ťažšia pre každú komunitu, ale aspoň každý v tej komunite by presne vedel a nemusel prezentovať vás, ako hovoríte, že mám dvoja rozprávať o e-korune, o ktorej nič neviem. Takže mňa to stojí znovu si to celé naštudovať, celé to pochopiť, začať to používať a až keď to ja budem používať a mne to bude fungovať, ja to budem odporúčať ďalej. Takže keď to pôjde celé z dola sa to vyrieši samo. Pretože každý ten spolok si ten problém vie riešiť v danej komunite a s komunitou môže spolupracovať na báze 1:1. Jo, ale to doporučení na ty dva lidi nebylo na e-korunu. To ja nemyslím. Nemyslel som to akože útočne, ako to vyznelo. Ja len hovorím to, čo ja som prežil a viem, čo mne spôsobilo problémy a my sme to ochránili tým zverejneckým fondom. Celý majetok komunity máme v tom, sme súkromná členská asociácia, čiže fungujeme v súkromnom práve, sme nedotknuteľní systémom, hej? To znamená, že máme celú kontrolu my a nás nikto nemôže zaútočiť, kdežto keď to celé zastrečíme jednou vecou a oni budú chcieť tú jednu vec zničiť, tak zastreliajú ako Fica. Áno, lebo sami ste vraveli, že 95% oni majú, hej? Takže z toho mi len ako logicky sedliakovi, farmárovi vyplýva, že si rozdelím riziko. Ja si svoj majetok celý, čo máme v komunite, ochránim a ošetrím. Ja si vytvorím vlastnú menu a my, naša skupina s vašou skupinou, s ich skupinou sa potom stretnú, dohodnú sa na tom, ako to budú meniť a sme vybavení. Ano, to jako určitě to nikomu jako v tomhle jako není důvod jako bránit, jo. A v podstatě se to děje. Jo? To znamená, vznikají ty LED systémy s nebuďcov a já nevím, všelijaké tady tyhle principy. Problém je, že tam chybí ten článek toho sjednocení. Tak som to myslel, presne tak som to myslel. No a to, my si to len každý nazveme inak. Ale budeme si to riadiť lokálne. Čiže systém môže celý spadnúť na základe toho, že veľké firmy, korporácie, ja neviem, právnici, polícia zaútočia len na túto jednu vec, zrušia ju a potom padá všetko. Kdežto keď pôjdeme, ja viem. Áno, ja tomu rozumiem. Áno, ale
Ale ja si myslím, že sa oplatí ochrániť si svoj majetok vo svojom spolku v rámci tých ľudí, ktorými sa stretávam každý deň, ako nechať tú zodpovednosť alebo tú bezpečnosť na niekoho, koho vidím raz za rok. Rozumieme sa? Lebo my sme to ochránili tak a naozaj nám to funguje. Ten zverejnecký fond v Čechách funguje fantasticky a dá sa založiť veľmi rýchlo. Kde je komunita viacerých ľudí, ale napríklad ja, čo som v Ekorune, tak ja som v okruhu 20 kilometrov, sme tam dvaja. A to už je potom problém vytvoriť. Takže ja som vďačná za toto, možno keď nás bude viacej na jednom mieste, že potom sa to môže takto rozdeliť, ale momentálne... Preto som to položil ako otázku, že čo nám bráni v tom, aby každý spolok... Ale hovorím, že... No. Ďakujem. Ja by som až do toho môžem vstúpiť ako tiež úplný laik, čo nerozumie, ale tiež si myslím, že práve to je ten dôvod dneska medzi mnohými ľuďmi práve tá nedôvera. A keď ľudia napríklad okolo mňa, ktorí sa združujú ohľadom zdravia a teda vidia autenticitu, vidia roky práce mojej, čo robím a tak ďalej, pokiaľ ja by som to, čo on hovorí, že to robím vo svojom okruhu, tak určite tí ľudia, ktorí tam sú, pretože už dneska vidím, že napríklad niečo robím, organizujem a tak ďalej. A poviem tým ľuďom, že treba poslať na účet 100 eur. Do rána všetky tie peniaze mám na účte, to preto, lebo mám tú dôveru tých ľudí. A ja si takisto myslím, že pre veľkú väčšinu ľudí bude veľmi ťažké ísť do niečoho, keď jednoducho nepoznajú tú jednu centrálu. A preto si myslím, že aj ľudia, ktorí sa nad tým dobre zamyslia, v konečnom dôsledku by boli asi ochotnejší zainvestovať aj do tých serverov lokálne, lebo tie náklady sa jednoducho nestratia, každý bude vedieť, kde sú, ale si myslím, že by to bola aj rýchlejšia cesta a v konečnom dôsledku, keď vieme už dneska, že aj efektívnejšia, tak mne ako amatérovi, lajkovi, ktorý teda nevie, ako to všetko spraviť, ale keď sa aj nad tým zamyslím, že komu vložiť dôveru, tak naozaj tomu človeku, ktorý je v tom regióne, ktorého poznám roky a viem, že za tie roky nikoho neoklamal, neokradol a že je ťažko kúpiteľný, že je ťažko manipulovateľný. Takže len teda som rád, že sa to otvorila tá debata, lebo ja si myslím, že takto to bude vnímať každý jeden obyčajný človek. Obyčajný. Ktorý povie, počúvaj, ja mám svoju robotu, svoj život, mám 7 detí, počúvaj, tebe verím, tu máš tie peniaze, ktoré mám, rob, lebo chcem, aby nám tu bolo dobre v tej Nitre napríklad. Že zase. A aj si myslím, že rýchlejšie, určite. Tiež ako laik, ale myslím si, že tuto sa jedná o trošku inú otázku, lebo jak Jirku poznám, on to má všetko prerátané. A už ak vidím na ňom, jak reaguje na to, na tieto otázky, on to má všetko prepočítané. To znamená, že tam ani nejde o takéto riziko. Toto je vlastne aplikácia, ak tomu dobre rozumiem. Hej. Aplikácia na obchodovanie koho? No ľudí, čo sa stretnú a zobchodujú si niečo. Tie rizika vlastne tam nie sú. Oni sa strácajú v tom momente, ak ľudia začnú obchodovať. Lebo v podstate ja tam dám do toho tie poukážky, ktoré nazývame peniazmi, teda eurá a česká koruna, nie sú to peniaze, ale niečo. Hej. Hej. My za to vymeníme tie bodíky a s tými bodíkmi obchodujeme. To znamená, že riziko spočíva možno v tom, že keby niekto zrušil spolek, no dobre, ale aplikácia funguje ďalej. Keby niekto zrušil server, no dobre, tak sú nejaké zálohy. Hej, tak teda to treba pomenovať tú otázku úplne presne, v čom spočíva hrozba. A hrozba, ja ju tam v skutočnosti nevidím, ako technickú možno nejakú, ale takú naozajstnú hrozbu nevidím tam práve z toho jednoduchého dôvodu, že sme sa tu dneska stretli a my nejakým spôsobom ideme obchodovať, lebo to ideme robiť, lepšie povedané, vymieňať si tie svoje skúsenosti, produkty a čo ja viem, čo všetko. Takže tak to treba chápať. Netreba to chápať ako riešenie všetkých našich problémov, lebo to určite nie je. Toto je iba určitá oblasť, do ktorej ja vstupujem, s tým, že niečo vytváram, nejaké hodnoty vytváram a teraz potrebujem ich zobchodovať, tak idem na platformu e-koruny a tam to zobchodujem, lebo tam je skoro 10 000 ľudí. Dobre som povedal? Okolo 1000 ľudí, to prvé. Ja som povedal skoro, to znamená, že
Tesne vedľa. Tesne vedľa. Dneska to je tak, zajtra to bude. 10%. Zajtra to bude. Ja myslím, že toto má veľký význam, tá koruna. Práve vysvetľovať ju ako aplikáciu. Aplikácií na svete je milión všelakých možných. Keď sa do toho človek trošku vyzná, tak zistí, že na všetko možné je aplikácia. A prečo by nemohla byť aplikácia pre Československo na výmenu všelakého tovaru, služieb a ja neviem čo. No, nie, že prečo by nemohla byť, kde. A nie je to nejaká hrozba, keď ja do toho dám 100, 2, 3 tisíc, 10 tisíc, to je jedno, čo chcem obchodovať. Mám tam ponuku a tak ďalej. Sám vytváram ponuku, takže vlastne je to o tom. Podľa mňa treba trošku zvládnuť jak sa tomu hovorí po slovensky? Reklama? No, preto hovorím, po svidnicky to je vlastne. Ty keď vložíš do toho peniaze nejaké, tak nevložíš do systému, ale vložíš do toho, čo si kupuješ. Ja keď si chcem niečo kúpiť, ja neviem, od Jirku tento mikrofón si chcem kúpiť, tak ja zmením len toľko tých českých korún za koruny, koľko stojí ten mikrofón. Takže ja si ho kúpim, ak by som si ho kúpil v obchode, dám za no, dajme tomu rovnakú sumu, jak by to stálo v obchode. A vlastne ja mám ten tovar v ruke, takže ja som nič nezariskoval. To nie je, že pošleš to nekomu a stratíš to. Ja som trošku to spomenul, ale Jirko to má prepočítané. Pravda je to? Máš to prepočítané? Povedz áno. Áno. No, má to prepočítané a z toho dôvodu on uvažuje, totižto, všimnite si na ľuďoch, ktorí majú strojnícke myslenie a matematické myslenie, ako oni používajú gestikuláciu. To je veľmi zaujímavá vec. U Jirku je to tak, že jemu dáte otázku, ale on nerozmýšľa tak, jak rozmýšľa živelný muž nejaký, alebo čo rozumiete, že cez svaly a on takto nadhodí, to tak očkom kukne a už tam idú čísielka. Je to tak? Yeah. No, to znamená, že veľmi ťažko je mu odpovedať na obyčajné otázky, lebo to je tak zložitá odpoveď, že? Presne tak. A je to vyrátané. A na základe toho, že ten počet bude určitý, Jirka sa dvakrát toho dotkol, že určitý počet, keď sa preklenie, tak potom to začne nejako fungovať. Inak, v inom režime. Áno, áno. A tam je právě klíčové těch 19 200 lidí, 19 200 lidí, jakmile bude připojených, ano, tak jsme těsně předtím, tak v ten okamžik zažije e-koruna takovou nějakou, nebo živá, jo, to už je jedno, jestli zůstane e-koruna a bude posilovat v rámci toho hmotného krytí, anebo to bude čistě jako nehmotná záležitost vázaná na živého člověka. To je fakt jako... Tím, že by to byla živá, tak by se vytratila tady ty obavy, ta energie toho strachu. Z toho mi není dobře, no, jakože jsou tam ty obavy. Jo. Jestli není lepší pro bezpečnost, aby to bylo na více místech. Jestli není lepší, aby... Jo, to jsou nebezpečné myšlenky. A ešte iná vec, ja chcem sa dotknúť jednej veci, že e-koruna je platforma, naozaj to nechápte, akože je to banka alebo nejaké miesto, kde sa proste letadlo a neviem čo, jak to všetci nazývate, bla bla bla. E-koruna je platforma, kde máte svoje obchodné miesta v svojich komunitách, v svojich občinách. Otvárate si to na seba a obchodujete v hotovosti. Vy ste tam a tá pokladňa a tie peniaze. To není, že ja tam viem vojsť do tej platformy a niečo spreneveriť vám na vašej pokladni. Tam čisto vy ste tí zodpovední. Je to taký mikročlánok. A z tých mikročlánkov, z tých obchodných miest sa práve tvorí to, čo vy chcete, aby sa to riziko nejakým spôsobom rozdiferencovalo. To znamená, že ak sa aj niečo stane v nejakej pobočke, nejaký prúser, tak to nič nemení na veci, že v druhej pobočke budú mať svoje peniaze na poriadku a na pokoji. To je jedna vec, lebo sa tam na to myslelo. A druhá vec je, my máme medzinárodne zabezpečené servery jedna krajina druhej, lebo toto nie je len slovenská platforma, toto nie je len česká platforma, toto je medzinárodná platforma. Keď ste si všimli, tak tento rok sa vydalo veľa energie prvý kvartál na to, aby sa tam preložili jazyky tých, ktorí ju využívajú. Čiže nie sme tu ako naozaj jediní, ale ak chceme potom aj medzinárodne fungovať, tak je to pripravené skutočne preto, aby tie mikrosvety boli zabezpečené. A bude to tak fungovať, že tie mikrosvety budú zabezpečené, pretože ten server bude musieť byť nahodený vo všetkých krajinách, inak to nebude fungovať.
A ak jedna krajina zlyhá, že sú tam nejakí skorumpovaní hajzlíci, ktorí to zneužijú, tak nech ďalšie krajiny to podržia. Dobre, na všetko bolo myslené. A preto je Jirka nervózny, lebo sme to zbezpečnostnili zo všetkých strán, zľava, sprava, z boku. A aj tak, podľa mňa nikdy ľudský druh nebude spokojný. No. A to teraz bez urážky. My len hovoríme, že vám toto ponúkame. Ak vy si chcete vytvoriť svoju lokálnu menu, nech sa páči, spočítajte si náklady, naozaj pozrite, koľko tomu treba venovať času a energie. Držíme vám palce, je to super a potom budeme obchodovať spolu. Pľac je voľný, ihrisko je voľné. A možno nás aj predbehnete. Je to super. Ale... Nie je to ako konkurencia. Len je to vklad do tej myšlienky, že pokiaľ my regionálne nebudeme fungovať už tu a nebudeme smerovať k tým 19 000, tak sa neprelomí tá hranica a nedosiahneme napríklad pri veku 55 je vypočítaný dôchodok. Zdravotníctvo je nastavené a vypočítané tak, aby sa samo platilo. Tam sú proste pravidlá, ako každý systém má nejaké pravidlá nastavené. Čiže až by sme o tomto robili jednu prednášku, a ja vás pozývam teraz všetkých, že Štefka, na ekoruňacké stoly, pretože my nie sme zakladatelia len tak tými peniazmi, ale my sme zakladatelia aj duchom a srdcom. My chodíme na tie ekoruňacké okrúhle stoly, k tým stolom chodíme každú jednu stredu a tam sa všetky tieto problémy riešia, ktoré nastolujú ľudia z terénu a tam sa naozaj tomu venujeme. A druhá vec je, tam naozaj sa dozviete aj tú tvorbu, dozviete sa tie čísla, to, čo on robí, titieravú robotu, čo nám tam ukazuje excelovské tabulky, že toto musí byť preto, lebo toto je toľko obyvateľov, toto musí fungovať preto, lebo v 55-ke chceme dôchodok. My chceme tú najlepšiu možnú vec zobrať zo stola. My nechceme len taký podsystémik, my chceme medzinárodný globálny systém v rámci určitých krajín, ktoré pristúpia a chceme to mať pripravené naozaj preto, aby sme my mali vymakané to, čo potom bude fungovať. To znamená, že keď bude 55 navrhnutý dôchodok a bude to fungovať, tak potrebujeme toľko a toľko ekoruňákov. Jo, nerozdělujme, protože vy vytvoříte něco, budete v něčem úspěšní a my se to nedozvíme. Ale Jo. OK, prídite v stredu na Ekorunu. Prídite, my vás pozývame. Nie do elektronického priestranstva. Aha. No a to je... Dobre, akým spôsobom? Čo navrhujete? V rámci toho partnerstva navrhnite spôsob. Sme otvorení. Okay. Sme otvorení. Nie, predložte to vo vašej komunite a navrhnite spôsob, ako za nami prísť, alebo my za vami a dáme hlavy dokopy. My sme otvorení. Akékoľvek komunikácii. Hej. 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 Takže máme spoločný cieľ.
OK, je to nová informácia pre nás, že je takáto požiadavka z terénu, takže v stredu načneme túto tému a ďakujeme. Ďakujeme úprimne. Super. Ja by som k tomuto, ja som teda absolútny amatér a laik do nejakých ekonomických, finančných vecí, ale pocitovo mám také nutkanie, toto teraz aj to tu Jirka povedal pred chvíľkou, z tohoto celého, čo tu teraz prebehlo, cítim pocit strachu. Proste je. Môžeme sa tu postaviť na hlavu je. Lebo nedôvera za nedôverou je strach, je obava. A áno, preto ešte nedozreli na ekorunu. Ale ja vôbec neospevujem ekorunu, ja tam ani nefigurujem, ale z toho, čo počúvam, je tu niečo vytvorené, vymyslené. Áno, môžeme nedôverovať, ale tak o tom je tá naša úroveň vedomia, čo teraz s tým. Ak sa vám to len trošičku páčilo a po vzore chcete niečo v svojom regióne, tak možno, že stačí premostiť. Netreba znovu proste budovať niečo malé, ale premostiť a proste potiahnuť tú komunitu, možno len na to stretnutie, aby ste sa tam dozvedeli. No, nebudem dlhšie rozprávať, ja som len toto chcela povedať, že kým medzi nami bude vládnuť také, že no a čo ak ten ma otentočkuje, tak to ne... Ale ja... No. Janka, na partnerskej úrovni je ale jedna vec, ktorou to uzavrieme a myslím si, že nemusíte súhlasiť, ale sú ľudia, ktorí chcú bývať v byte, sú ľudia, ktorí chcú dom, sú ľudia, ktorí si chcú postaviť veľkú 5-poschodovú budovu, že ľubo, a po nej túžia. Áno, a ide o to len, že každému nechajme postaviť, hoci je na zelenej lúke, a každému nechajme dokázať to, čo potrebuje. To znamená, že keď niekto potrebuje postaviť nový dom, dajme mu tú šancu, dajme mu tú možnosť. Ja som za... Úplne v pohode. A keď požiada o pomoc a my mu pomôcť vieme, že požiada o to know-how alebo o tie proste rady, o tie návody, ako čo robiť a na čo si dať pozor, ja som za. Veď to je energia partnerstva, že tolerujem to, že niekto chce postavať dom, že mu neponúkam svoju nehnuteľnosť, v ktorej nechce byť. Je to v poriadku? Je to OK? A už by sme mali byť na takej úrovni, že by sme sa mali tolerovať. Ja, môžem ešte niečo? Poznámku, ak som to ja pochopil, čo povedal Miloš. Jemu asi išlo o to, aby sa tých 19 200 ľudí rýchlejšie dalo dohromady. Ano. A tým, že ja napríklad poznám tohto pána, tak mu dôverujem, keď príde za mnou, ale keď prišiel s tým istým konceptom tento pán, ktorého nepoznám, tak tam je nejaký ten... Samozrejme. Ale to je prirodzené, hej, že to je náš obranný mechanizmus. Takže to není zlé, to je to, aby nás to... Nič nie je ani dobré, ani zlé. Ale myslím, že už táto komunita hovorí o tom, že my sme už vyselektovaní ľudia, ktorí asi sme niekde inde, ako keby sme robili nejaké zhromaždenie neznámych ľudí na nejakom neznámom mieste a príde tam nejaký záujemca alebo 100 záujemcov, ktorí sa nepoznáme navzájom. Urobme kvantový skok vo vedomí a tolerujeme to, že proste vy to tak chcete, vy to navrhujete, dáme hlavy dokopy a nájdeme spôsob, ako sa s vami dať dohromady, ako to posunúť ďalej. A ak sa ten spôsob nenájde dnes, nenájde sa zajtra, nájde sa pozajtra. Ak to má byť, ak si sem neprišiel preto, že proste ťa sem zavialo ťa sem, k nám, takže si náš, takže je to v poriadku. A presne to, čo sme od teba počuli, je proste, je to absolútna pravda. Nech je to z akéhokoľvek popudu. Ak je to z popudu, že chceš 19 200 čo najrýchlejšie, lebo všetci chceme už 55-ke dôchodok, ja už mám 50, takže dobrý deň, ja už som za chvíľu tam a tiež chcem, jasné, kto by nechcel 19 200 ľudí. A ešte asi tento systém málo tlačí svoje mantinely zobiera, lebo nemáme v ekorune toľko ľudí. Áno, aj to je pravda. Ja úplne plne súhlasím so všetkým, čo som tu počula, každý mal pravdu. Tú svoju subjektívnu, a keď si to poskladáme tú absolútnu pravdu, tak proste musíme sa pozerať na to, čo je vaša požiadavka, a na to, či je v našej moci a v našich schopnostiach to zrealizovať. OK? Takto to ukončíme. Áno. Poznámku možno vytvoriť takýto obraz, lebo otázka znela, či by to nebolo lepšie. Odpovede, nebolo by to lepšie z dôvodu, že treba si predstaviť ekorunu ako trhovisko v Bratislave trebárs, ktoré má mať určitú rozlohu. A my teraz budeme robiť, dajme tomu v Michalovciach nejaké, v Ružomberku nejaké,
v Rožňave nejaké trhovisko na tomto princípe, ak si to vlastne poznamenal, položil otázku. A tým, že budeme zväčšovať v Michalovciach, v Ružomberku a v Rožňave trhoviska, nezväčší sa to trhovisko v Bratislave. Toto treba pochopiť, že vlastne tá e-koruna je trhovisko, kde je dôležité počet. Vytvárať počty, to znamená, že potom to robiť, rozdeľovať to na drobné, nemá to ten efekt. Ale na druhej strane, to, čo tam vlastne ako taký maličký návrh bol, že by sme to robili potom lokálne, no tak áno, veď, ale to bolo povedané, to nie je zabranené nikomu nejako. To sa vlastne nedá zabraniť. Áno. A to preklenutie vlastne už je teda... Treba si klásť tieto otázky, takže sme vám veľmi vďační za to, že ste nám položili tieto otázky, aj keď sme ich zo začiatku vôbec nepríjmali a nepochopili. Ďakujeme. Môžem sa ťa úprimne opýtať, počúvali ste ho všetci pozorne? Ja sa chcem úprimne opýtať jednu otázku. Ja si teda na všetko nespomínam, ani z Atlantídy, ani z iných životov, ale na niečo si určite spomínam. Robiť niečo pod tričkom niečoho, nezačína tam už trošku taká odrbávka ľudí kvôli marketingu? Aha, taká národná hrdosť, OK. Čiže nejakú takú národnú hrdosť potrebujú tí ľudia mať v ruke, aby proste išli do toho projektu. Dobre. Ja? Si sa hlásil? Nie. Ty si tu hlásila. Ja, dobre. A to sme tak ani nepochopili. Áno, je to rozdielne. Mně je z toho trošku smutno, protože to je rozdělování. Zase je to jak nás rozdělili na Čechy a Slováky. Z jednoho národu se stali dva. A takhle, jako, no. Já vím, ale oni se nebojí používat euro, které plave na vodě? Vidíš to? Ne, že ten strach je subjektivní, víš, že není objektivní. Cíl není, aby e-koruna se stala jako, nevím, mezinárodní věcí. Cíl je propojit lidi. Jestliže něco rozděluje ty lidi, jakože budeme dávat jednotlivé názvy, každý si budeme tvořit jiný název, tak se budeme rozdělovat. Cíl je sjednotit lidstvo. Jestli jsou černí, žlutí, modří, fialoví, jo. Ale chceme mír.
tam jsou někteří, kteří chcou být otroci, jo? Pořád. Janko, hovor. Počkajte chvíľočku, Janko, a dokončíme už vlastne túto celú diskusiu. Každé mesto slovenské a aj české má napríklad svoj hokejový tím, ktorému každý fandí. Ale keď sú napríklad majstrovstvá sveta, tak každý fandí Česku alebo Slovensku. Ja si práve že myslím, že je to rýchlejšia cesta k tomu, že tí fanúšikovia sa na tých majstrovstvách sveta stretnú v tej ekorune a sú všetci jednými fanúškami, ale tie rodiny sa vytvárali v tých mestách. Tie ohniska, kde sa oni stretávajú oveľa častejšie ako raz za rok na tých majstrovstvách sveta. Já k tomu řeknu akorát jednu věc. Otázkou. Proč si myslíte, že všude chtějí, aby bylo euro? Aby byla silná. Protože jedna měna je silná. Když je rozmělněná, jo, tak ta síla se rozmělňuje. Oni chtěli udělat protipol proti dolaru, především. Proto to se snažili a každou členskou zemi chtějí do toho nabádat. A teď si představte, že vznikne něco, co sjednotí lidi a bude pod jednou značkou. Neříkám, že to má být koruna. Jo? Ne, prioritou není začít používat jako tady tuhle energii financí. Prioritou je se propojit a spojit. Nic jiného není důležité. Chápete, čo vy teraz hovoríte, že vy chcete mať za sebou ľudí? To je také politické, ľudia. Ale prirodzenou cestou, Janko, keď si všimnú ekorunu, OK, keď im tam pôjde Štefka odprezentovať, OK, ale ak teda nedorástli, ak tam, chápeš, že nemá zmysel znásilňovať ľudí, ktorí sú v úbohom stave, do niečoho, čomu vôbec nebudú rozumieť, čo vôbec nebude ich, tak OK, tak nech si tie komunity vytvoria svoje svety. To je v poriadku. Ale s ekorunou a s energiou ekoruny to nemá nič spoločné. My sme to s týmto netvorili. My sme to tvorili s tým, že kto chce a kto už dorástol a bude ho to baviť, tak nech príde a nech si zahrá s ekorunou túto hru. Chápeš? Ale to je v poriadku, Janko, veď ja ti nevravím, že to je nemožné urobiť nejakú frančízu alebo nejaký systém, kde vám budeme my pomáhať otvárať nejaké proste vaše meny. To je v poriadku. Len potom sa musíme dohodnúť na pravidlá hry, ako si to predstavujete, ako pôjdu tie náklady, za kým pôjde čo. Rozumieš, to není problém taký projekt, nejaký podprojekt, podcast urobiť v ekorune. Chápeš? A potom sa spojiť na konci. Ale jednoducho musí to mať nejaké A, B, C, čo chcete, aby ste sa teraz vyjadrili. A my to teraz prosím musíme stráviť. My sme s tým nepočítali, nevedeli sme o tejto možnosti, že vy to takto chcete a aby sme zase nevychádzali z toho alebo nezapadali do tých starých matríc našich šablónovitých chovaní, že my sa tu teraz do nekonečna budeme dohadovať, že A skupina má tento názor a B skupina, lebo to nie je zmyslom tohto celého stretnutia. Tak poďme si to teraz povedať. Chcete to takto? OK, my to berieme z Božej ruky, o mesiac sa stretníme, my s tým niečo urobíme, vy s tým niečo urobíte, aby sme aj my, aj vy mali presnú predstavu, čo vy požadujete a my čo vieme dodať. OK, ja súhlasím a poďme ďalej. Chápeš? Ja nehovorím, že nemôže prísť za tebou 500 ľudí, ja ti to prajem, je to super, ale 500 ľudí na takej úrovni, že už naozaj spolupráce a partnerstva, o to stojíme. Ja som mala dneska nahlásených 100 ľudí a nechala som to na Boha. Ja som nikomu neposielala nejaké lajky a neviem čo, nepodlizovala som sa. Prišlo 50 alebo 60. Ale 60 kvalitných ľudí, ktorých Pán Boh mi sem
pozval, chápeš, on. Nie, že ja som teraz sa tu stojky na hlave robila, aby sme tu mali 19 000. Nemá zmysel mať 19 000 nekvalitných. To už v tom systéme sme, v tom žijeme. Ja už taký nechcem. A verím tomu, že ani vy už chcete kvalitu. A ľudí okolo seba si vyberajte naozaj po energii. A Honzo bude potom mať rozprávu vo workshope o sebestačnosti, o ekovesničce, že radšej tam budú dvaja a budú čakať na tých správnych ľudí. Nemám pravdu, Honzo? No, ty si mi to sám povedal. To znamená, že nemám záujem a budem čakať dovtedy a nie čakať, že budem uzatvorená. Nie, mám otvorenú náruč. Dorasti, dozrej, prídi k tomu poznať, neboj sa, poď za ruku ťa povediem, ale nebudem to za teba robiť. Chápeš? To znamená, že vy musíte mať presnú predstavu, čo od nás očakávate, ale nebudeme to za vás robiť, bude to s vami robiť. A keď sa to osvedčí, tak to budeme robiť s ďalšou komunitou, ktorá bude mať tú požiadavku. A niekto možno nebude mať, niekto možno nasadne do vlaku e-koruny. A je to tak dobre, je to tak správne. Len ste nás trošku zaskočili, my si to priznávame, úplne bez mučenia. Hej, nie, to je v pohode, že cítiš to isté. Každý tu cítime po dvojici to isté, lebo nikto nie sme vybračne úplne v tej istej vrstve. Ale vieme sa zjednotiť. A o to nám ide, že aby sme sa zjednotili v niečom, čo bude vyhovovať tvojmu profilu života. Lebo ja nechcem, aby ty si nebol v súlade, lebo nebudeme v harmónii. Chápeš? Ako náhle ja ťa nútim byť so sebou v nesúlade, tak sme mimo. A to partnerstvo neprinesie. Čiže povedzte si, čo potrebujete a my vám povieme, či vám to dokážeme zabezpečiť. A čo vás to bude stáť? Lebo to je najdôležitejšie, že my už vieme matematicky všetko ohodnotiť, všetko vypočítať, tam už sme vpredu, tak áno, jasné. Každopádně, i když by to bylo pod jedním systémem a tak dále, tak v podstatě tím, že se změní ten název, tak se jako tříští ta energie. Zbytečně. A je to jenom jméno. Jo, řešíme tu jenom název, který je fakt jako absolutně druhořadý. Jo. Ale on bude reagovat na to, jestli tomu věříš ty. Keď si dá každý z vás tej komunite námahu a začnete to používať, normálne to privedete do života, ožijú tie vaše e-koruny, tak to viete potom aj odovzdať. Že vieš to vysvetliť, keď s tým každý deň robíš, keď prevádzaš, keď vyvádzaš na tom účte, tak vieš, čo máš robiť a vieš ísť na pokladňu, vieš mu to vysvetliť, ako to má robiť tomu ďalšiemu a ďalšiemu a ďalšiemu v tej komunite. Ale jasné, keď idem s tým a priori, že veria iba tomu, čo oni sami vytvoria, aj to je postoj, ktorý je hodný majstra. Ja sa skláňam nad tým, keď niekto na zelenej ruke vie niečo vymysleť. Ale potom je druhá fáza, kedy je už parazitizmus, že my sme niečo vymysleli a niekto príde a chce, že daj mi. Nie, dohodníme podmienky spolupráce, partnerskej, dohodíme podmienky obchodu, lebo to už je čistý obchod a dáme. A vy dáte peniažky. Každopádně tam je lepší jako se přidat a začít pomáhat ale zjistíte, tomu, že to je jednoduchšie. Ať to se zkvalitňuje. Jo, to je mnohem lepší. Jo, ať vytváříme tu spolupráci, protože tu nejde jenom o tu energii těch financí. Jo. Proto tam je to jo, jako energie. Ale jde hlavně o to propojení těch lidí a spolupráce na všech možných věcech. Úrovních. No. Na všech úrovních. Hlavně třeba, jako, tak jak jsi zmínil, to zdravotnictví. Jo. Ti lidi ty informace nemají. A teď, když se propojíme, tak je budou mít z první ruky. Oni je budou mít jako zprostředkovaně, ale přímo od tebe. A my je můžeme přímo k tobě jako navádět. Jo. Poslechněte si to, Janka, jo? Protože to je důležité. Jo. Takže prestávka a po prestávke začneme od tej sebestačnosti a tam pochopíte možno viacej a viacej sa vám potenciál a dvere otvoria, pretože sebestačnosť nie je možné robiť na 4 trhoviskách. To musíme robiť na jednom, ale to pochopíte potom. Prestávka!